Zase som minula peniažky na parfumové vzorky, tak si poďme dať spolu recenziu. Disco Flower od Coreterno. Biele kvety, sladká hruška v úvode, nejaká vanilka. Mne toto smrdí ako osviežovač do záchoda, ktorý robí takýto ps, keď vojdete a vydrží to 2 hodiny, takže pre mňa vôbec nie. Silent Symphony od The Gate je najkrajšia ananásová piňa koláda, akú poznám. Vydrží to celý deň. Ja som si to minule dala som si v aute bezpečnostný pás. Doteraz mi ten pás vonia a je to nádherné. Toto mám na wishliste a tá značka The Gate má úžasné parfémy a mám ešte nejaké 2-3, ktoré si chcem od nich kúpiť. Nejdo, ďalšia skvelá značka, ktorú sa určite oplatí vyskúšať. Blonde Redhead je parfém, kde je pomaranč, sušené ďatle, sladký tabakový kvet, šafrán. Je to elegantné, je to jemne korenisté, je to také vášnivé, by som povedala. Ak sa vám páči Sunshine od Amouage, prípadne Santal Elegance od Cano Beauty, určite sa vám to bude páčiť. Novinka od Maison Crivelli, Musk Nurasana. Mne to veľmi pripomína Amouage Existence, sú tam rúže, kadidlo, mask, je to také sladké, neviem, ja som to skúšala na ruke, veľmi mi to nesadlo a doslova mi to vadilo. Dole do komentára mi napíšte, či ste vyskúšali niečo zo spomínaných parfémov, prípadne čo fakt dobre ste vyskúšali v poslednej dobe.